Ahoj, volám sa Diana a toto video bolo úplne generované pomocou umelej inteligencie. Chatboty prešli dlhú cestu, od odpovedania na jednoduché otázky až po to, že sa stali inteligentnými digitálnymi asistentmi, ktorí sa učia, prispôsobujú a dokonca predpovedajú, čo váš zákazník potrebuje ďalej. Zabudnite na pevné skripty. Moderné boty rozumejú tónu, kontextu a dokonca aj sarkazmu. Boty teraz analyzujú akcie používateľov a ponúkajú pomoc ešte predtým, než je položená otázka. Do roku 2026 bude 75% zákazníckej podpory riešené bez zásahu človeka. Jedna konverzácia, plynulá naprieč webom, telegramom, WhatsAppom, hlasom a mobilnými aplikáciami. AI chatboty už nie sú budúcnosťou, sú prítomnosťou. Ak chcete rásť rýchlejšie, znížiť náklady a zlepšiť zákaznícku skúsenosť, začnite dnes. V Crowde váš biznis hovorí jazykom budúcnosti. Neváhajte nás kontaktovať.